Podporuje vaša spoločnosť aj nejakú neziskovú oblasť? Určite áno. Čo sa týka tej neziskovej organizácie, tak vlastne pomáhame vzhľadom tomu, že máme sídlo na dedine, je to také skoro už malé mestečko, tak tu podporujeme miestny šport, futbalový klub, taký detský, potom máme vlastný klub, máme karate, čo vychádza z našej vlastne histórie, že v mladosti som bol pomerne úspešný karatista, tak sme vytvorili športový karate klub, ktorý podporujeme a robíme rôzne také významné podujatia, ako naposledy sme tu pozvali na 30. výročie vlastne vzniku toho klubu, sme pozvali významného japonského majstra karate, pána Ogavu, a sme tu zorganizovali krásny seminár, kde došlo vyše 100 ľudí z celého Slovenska, dá sa povedať z celej Európy. Podochádzali priatelia a obchodní partneri, ktorí sa zaoberajú týmto druhu športu, takže sme im pripravili rôzne podujatia, potom nejaké športové akcie. Manželka organizuje pre dámy návštevy divadelných predstavení, alebo takéto podobné, dá sa povedať, nielen športové, ale kultúrne podujatia robíme pre tých našich zamestnancov. Ako dodržiavate kvalitu služieb vo firme? Napríklad certifikáty, ISO? No, s tou kvalitou služieb nie som celkom sám spokojný, sám so sebou by som to nazval, lebo ja tvorím vlastne tú os tej firmy a získali sme certifikát ISO 9001 a máme rôzne iné certifikáty kvality, predaja a tak ďalej, ale táto oblasť sa mi ešte vidí veľmi otvorená, na ktoré sa dá veľmi zapracovať, lebo jedna vec je, keď získate certifikát, máte to na stene zapnuté a vy vnútorne vidíte, že tie pravidlá, na ktoré vás oni cvičili, tí ľudia z toho ISA, ktoré ste museli pracne vypracovať, sa nedodržiavajú. A to je vlastne práca mňa ako majiteľa, ten môj tím, ktorý mám pod sebou vytvorený, aby som ich donútil, aby v tých službách, kontrolingu, kvality voči zákazníkom a voči odberateľom našim a aj dodávateľom, aby boli dodržané tie normy, ktoré majú, a tým pádom, keby sa dodržiavali tie normy, tak tá kvalita by v našej firme išla ešte minimálne o 20% vyššie. Kto je s vami a s vašimi službami spokojný? No, tak to nie je otázka na mňa, to ste sa pomýlili. To je otázka na tých, ktorí so mnou robia. Viete, že nemôžete byť takí, že poviete, že áno, že aj ten je spokojný. O tom môže byť ďalšia debata, ale to, keď spravíte anketu alebo debatu s mojimi odberateľmi a dodávateľmi, či im načas platím, či som spokojný, proste to už musí dojsť táto debata a vlastne na tých dotknutých. Ďalšia otázka je, že kto je s vami a s vašimi službami nespokojný a čo sa s tým snažíte urobiť? No, s tými službami som mnohokrát nespokojný ja, keď vidím a stretnem na toto na ulici, alebo mi zatelefonujú moji obchodní partneri alebo zákazníci, že proste neboli vyslúžení a tak ďalej, že neboli spokojní v nejakom smere a bola by to úplne nejaký taký narcizmus alebo nejaká taká sebachvála, keby niekto povedal s majiteľom firiem, že on je absolútne spokojný 100% so svojimi ľuďmi a so svojou firmou. Ja teda si myslím, že spokojní sú tí ľudia, ktorí dobre nakúpia, majú dobrú cenu, boli dobre vyslúžení. Ale určite tam je aj nejaké percento nevyslúžených a nespokojných. Kde všade si robíte reklamu? Tak, reklamu si robíme v médiách, robíme si v tlači a tak ďalej a v poslednej miere si robíme momentálne na webe. Spolupracujeme s významnou nitranskou firmou webovou, ktorá vlastne nás pretláča na všetky tie portály a vlastne robí nám taký servis, že za poslednú dobu nám v mnohých odvetviach ukázala cestu, kde sa dá skvalitňovať a kade sa dá ísť do sveta biznisu aj bez nejakých veľkých finančných nákladov a bez nejakých, by som povedal, veľkých investícií.
A posledná otázka, čo by ste chceli povedať ľuďom, ktorí sa stretnú s vašou firmou, alebo tým, ktorí sa s vami ešte nestretli? No, z tých, s ktorými som sa stretol, tak im veľmi pekne ďakujem, že nám zachovávajú náklonnosť, a s tými, ktorými som sa nestretol, tak sa na nich veľmi teším a budem povďačný, keď sa s nimi budem môcť stretnúť aj jemne si s nimi zaobchodovať. Ďakujeme.